Kamzík starý, trofejový, čo viac si popriať ako lovu zdar. Som veľmi šťastný, že to mal prežiť s tebou. Gratulujem, úspešne mal poľovačke Slovinsku. Ďakujem pekne. Lovu zdar. Lovník, ďakujem pekne. A fakt tieto hrče, to je silný starý. Koľko hovoril do dávok? 10-11. Bravo, že možno aj viac. Proste... Ale dneska šťastie, dneska sme deti šťastení.